Čau, čau, som Adas, pri prvom reakčnom videu. Dneska, dajme pani, budem reagovať na Wow Wow song od Goodmana. Áno, prečo na toto song reagujem, pretože pozeral som random nejaké videá a v inom videu som si všimol, jak typek žobre niekoľkých komentárov. Nech si pozrú tento song. Som si povedal, OK, bude to možno zaujímavé, keď robí túto reklamu. A moje prvé dojmy sú, že také nič moc. Pozeral som si hodnotenie a nejaké skoro 500 dislikov a nejakých 56 cca lajkov to mal len, hej? A komentáre tady radšej bude hovoriť. OK, ideme si pustiť video. Počúvaj ma, počúvaj ma. Čo si to spravil so zubami? Počúvaj ma. Počkaj, počkaj, čo? Čo to spieva? Počkaj ma, ty čo tam tancuješ, počúvaj ma. Za jaký breakdance, počúvaj ma, tu tancuješ normálne. Počkaj ma, ty jak to robíš, počúvaj ma, to kam. Ako, počúvaj ma, ja viem asi ako to robí. On poľa mňa, ja si viem ako to spravil. Dal kameru a pritom zobral druhý mobil a púšťal ten song pri kamere. Odtiaľ som vlastne tá hudba. No to je počuť. Hej. Ďalšia vec, typek tam ani nespieva. Áno, tam proste iba ukazuje svoje zuby, ktoré neviem, na ktoré si dá si nejaké pastu asi, alebo čo. A tam sa je tu nejaký taniček. Dobre, nikto nezaujíma, aké má zuby, počúvaj ma. Nejaké bomby si tam dal, alebo čo. Ten nevieš, čo spievaš, počúvaj ma. Keď to počúvam. Počkaj, počkaj. Nikto říkal, alebo nikto říkal, Boh ví, kde je cash. To zle počuje ten song normálne. O to je tak zle nahrané, normálne, Ježiši Kriste. Treba video o tom, ako typek tancuje neviem čo. Nejaké otočky tu robí, počúvaj ma. No a keby sa teraz tak pošvikol. Počúvaj ma. Dobre, aspoň tam nehulákaj v tom klipe, hej. Nech je počuť iba tú hudbu, nie ako tam. To sa tam ráni, počúvaj, však počúvaj, počúvaj, ma. Počúvajte toto. Počuli ste? Normálne tam ako keby niečo hovoril. Ok, že počkaj, alebo ja neviem. Ježi, ne, nie, tak blízko od kamery si, Ježiši Kriste, to je horor, normálne. VDF, počúvaj ma, ty čo, ty akože, ty chceš byť ako PewDiePie, alebo ja neviem, nejaký reper, alebo ty mi tu prídeš ako keby, ty mi pripomínáš ako keby si bol nejaký malý prvák, ktorý chce tancovať na nejakú hudbu. Fakt mi to tak príde. A tie zuby. A tie zuby? Však máš iba 11 rokov, alebo ja neviem, 10-11 rokov máš. A ty už takto ideš, hej, so zubami. Nemám čo povedať, počúvaj ma. Takže niekde pri konci bolo počuť dobre ten song. A nikde nič a počúvaj ma. A ešte nemohol si aspoň ten koniec trochu zostrihať. A nechce ani vidieť, ako vypínaš tú kameru. Áno?
Nemá slovo normálne, počúvaj ma. Taký cancer, že ani má slovo. Celé zle, nič. Nič, celé zle. Tá nie je celé zle, ale nie je, čo tam chce robiť nejaké kroky, hej. Asi reperské, ale príde tam tancovať ako štvoročné decko. Nič. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Uvidíme sa pri ďalšom videu a čaute.